Čo chceš? Zdravím. A my si tykáme, čo? Čo chceš? Minule som tu mal taký výborný miešaný nápoj Manhattan. Ale teraz si dám niečo iné. Čo chceš? Čo chceš? Nápojový lístok. Tu je nápojový lístok. Čo chceš? Moment. Čo chceš? Miešaný nápoj... Tu je 1000 miešaných nápojov. Čo chceš? Sex on the beach. Čo? Poprosím, sex on the beach. Čo? Viete, to je vo voľnom preklade sex na pláži. Som chodil do školy, nejsom debil, viem. O tom nepochybujem. Ty ma neser, počúvaj, ty vieš, aký som keď ma ty nasereš, ty vieš, že sa nerozčulí. Sex on the beach! Sex on the beach! Sex on the beach. Naozaj ste presvedčení, že som si objednal toto? Čo? Či si myslíte, že som naozaj chcel toto? Chcel si sex on the beach? No? Tak nech sa páči. Ďakujem.